naladený? Nuž môžeme teda začať. Dnes si okrem iného užijete Košice. Chalani sa dostanú až na juhovýchod našej vlasti a na záver vás čaká skutočná cestovateľská dráma. Červený tím, teda Roba a Jura, vedie indícia Len keď pole prekopeš, k pokladu sa dostaneš. A Lukáš s Majom v modrom tíme musia odhaliť indíciu, ktorá znie Dostaň sa mestu pod kožu. 10. časť vo Štvorici po Slovensku sa práve začína. Kasovia, Kasau, Kaša. Po našom Košice, metropola východného Slovenska. Mesto leží na križovatke historických obchodných ciest. Centrum je odrazom slávnej minulosti, ktorému dominuje naša najväčšia gotická katedrála, dom svätej Alžbety. Hlavná ulica má charakter korza s typickým mešťanským charakterom, o ktorom tak vrúcne písal svetoznámy spisovateľ Sándor Márai. V budúcom roku sa Košice stanú európskym hlavným mestom kultúry. Zatiaľ, čo sa Robo s Jurom pohli ďalej za indíciou na juh, chalani z modrého tímu sa rozhodli Košice preskúmať bližšie. Uprostred horúceho leta prišla chalanom fontána na hlavnej ulici viac než vhod. Možno by sa vo fontáne čľapkali dodnes, keby ich pri rannej hygiene nevyrušil známy košický sprievodca. Hej, šradci! Hej, toto je fontána! Najstaršia hrajúca v Československu fontána! Fontána, Majo Mlieka! Kde sa prišli holiť do Koší. Hej, holiť! Hej, poďte sem, poďte sem. Toto nie je len o fontáne. Tu máme iné veci. Tam sa neoholíte, ale dobre bude. Toto je ináč najväčšia mestská pamiatková rezervácia. Toto je okrem holenia. Rezervácia? Toto je rezervácia, toto sú ľudia v rezervácii. Aha. Ba dokonca aj my sme teraz. Čiže sú chránení. Áno, ako sa to vezme. A napríklad aj ten zvon. Čo sa mu stalo, že tak popukal? 7-tonový zvon Urban, symbol mesta, sa rozlámal pri páde z veže, ktorú v roku 1966 zachvátil požiar. A znovu sa zišla kontroverzná dvojica. Ich spoločné putovanie zvykne končiť katastrofou. Mňa ti to tak potom minulajšku, Ďuro, mrzelo, že sme sa stále hádali. Vieš čo, ale aj mňa to mrzelo. Jasné, že to bola vždy Robova chyba. Na komplet celé to má poprehádzované v tej hlave, ale ja som sa nenarodil preto, aby som mu to upratoval. Urobme už za všetkým hrubú čiaru a buďme na seba milí. Buďme na seba milí. Buďme milí. Nehádajme sa už. Tak ruku na to. Milé, čo myslíte, ako dlho im to vydrží? Dobrý deň. Dobrý deň. Zdravím, pánové. My už sme k sebe milí. Zdravím. Robo, jaká? Teší ma. Dobrý deň, prajem, Kde pánové. V dobe bronzovej. Ste zašli ďaleko. Čiže ste tu na nalodisku, ktoré sa nachádza tu na tomto kopečku oproti. Toto je naša výskumná základňa. Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied vás víta v mojom zastúpení. Dúfam, že ste prišli trošku aj popracovať. No, ja by som si aj zakopal. No, on by si zakopal. A keď si ja nájdem a vykopem nejakú vázičku, tak je moja, alebo vám ju musím odovzdať? Tu všetko, čo je štátne. Počul si, Juraj? Dom svätej Alžbety skolaudovali už v roku 1508. Vedeli ste, že je najvýchodnejšou gotickou katedrálou v Európe? Teraz idete ako svadobný pár. Takto tu chodia dnu. Interiér chrámu zdobí až 10 oltárov. Najvýznamnejšie je samozrejme zasvetený svojej patronke, svätej Alžbete. Dve sväté Alžbety sa na vás pozerajú v tom hlavnom oltári. Naľavo má knihu, to je Biblia, svätá Alžbeta biblická, ale nám je bližšia tá napravo, čo má lyžičku. Ona krmievala chudobných ľudí. Nie, bližšia tá naľavo, lebo akože po tejto strane... Tak sa postavte sem, poprosím. No tak potom už lepšie je to. No tak teraz je to jasné, že mi je bližšie. No a tá napravo má lyžičku. Chvíľu ticho, ste v kostole. Jaj, to ste mohli hneď povedať. Bol by som toľko vecí nepovedal. On je strašne nepríjemný. A to od narodenia, či ešte skôr? Nie, iba v nedeľu. Áno, páni, do chrámov nechodíme iba za výkladom, ale hlavne pre pokoj v duši. Kostoly však nemajú len chrámový priestor a chalaňom sa vo veži naskytla neobvyklá príležitosť. Museli si však počkať na ten správny čas.
Koľko ešte? Čo je toto za robotu? Prečo ste si vybrali práve tento job? No, odštartuj to. Ty prvý. Žigmundova väža má 60 metrov, 160 schodov a na jej druhom poschodí sa nachádzajú dva slávne zvony. Božské srdce, ktorý váži vyše 1500 kg a o tretinu ľahší zvon svätého Ondreja. To je sila toho zvuku a všetkého. Kostolné zvonenie je síce bohumilá činnosť, má však vplyv na sluchový aparát. Nemali sme oťukať iba 12 krát. Nachádzame sa na jednom z najvýznamnejších archeologických nálezísk na Slovensku. Návštevníci sa tu musia správať na najvýš obozretne. No, nuž, to je prvá tragédia. Nechcem sa hádať, Juro. Poď. To je niečo vzácne? No samozrejme, že vzácne. Všetko, čo je tu, je vzácne. Nachádzame sa na nalezisku, kde prekvitoval život pred 3,5 tisíc rokmi. Je to jedno z nalezisk, ktoré... Ale toto je do nekonečna. Tak ja budem tuto niekde takto stáť. No. Ale nie do hrobu, že tento, lebo do hrobu, keď človek spadne, tak potom už tam potom musí aj rozstať. Stoj len tu. Takže na tomto nálezisku pred 3,5 tisíc rokmi existovala dedina, ku nej bolo objavené aj súveké pohrebisko. Z toho pohrebiska sme preskúmali už vyše 800 hrobov. Ak vás zaujíma archeológia, v Nižnej Myšli si prídete na svoje. V múzeu, ktoré sídli v bývalom premonštrátskom kláštore, nájdete najbohatšiu zbierku z pamiatok na našich predkov z doby bronzovej, ale aj ich samotných, o čom svedčí množstvo kostrových pozostatkov. Nemohol by som si tuto urobiť fotku s lopatou? Z lopatou treba robiť, takže keď No tak... najskôr fotka a potom budem... Tak, v tom prípade nech sa páči. Máš foťák, Robo? Ja tu budem. Odfotíš ma? Hádam, nedojde k nejakému úrazu, pretože... Nie, to určite dojde. Robo pozná svojho parťáka až príliš dobre. No, a už je to doma. Snom každého archeológa je mať za pomocníka Juraja Kemku. Ja to odtiaľto vyhrábem a dám to naspäť, dobre? Juraj a lopata to zaváňa incidentom. Môžem kontrolovať? Nie, šéfe. Nie, šéfe, až po záverečnej, hej? Ty vole! No poďme sa pozrieť, čo to... A že je nešikovný. Však to nejaký papek pred 3000 rokmi vyhodil. No čo s tým teraz urobíme? Čo s tým teraz urobíme? No ja si to dám na televízor doma, do obývačky. Zaslúži aspoň minimálne pochvalu. A teraz ja sa pýtam, keď ja si niečo nájdem, tak je to moje. Moje. Nedám vám to. Uli, please. You are the security man. Nein, das ist meine. Das ist meine. Zavolajú na teba archeologickú políciu. Das ist meine. A pamiatkový úrad. Keď niekto niečo nájde na nálezisku z doby bronzovej, že si to nemôže zobrať domov, tak vysvetliť to Ďurovi je, ako keby som to vysvetľoval nejakému 3-ročnému chlapcovi. Radšej im to daj. Daj im to. Ďuro, musíš to vrátiť. Prestaň. Kam utekáš? Veď sme si povedali, že sa nebudeme hádať. Ďuro! Kemka! Trošku som sa teda za ňoho hanbil, no. Vykopali takýto odkaz, ten to bude asi pre vás, mám taký pocit. No, to je pre nás dvoch, ale mám také... Tento je fuč, hej? Možno nevieš, čo sú cibéby, ale nemalo by ti to byť putňa. A máme tu prvú dnešnú indíciu pre červený tím. Možno nevieš, čo sú cibéby, ale nemalo by ti to byť putňa. No, tak tomuto nerozumiem, ale ďakujem. Všetko dobré, veľa výkopov. Majo s Lukášom pokračujú v obhliadke Košíc. No toto, čo tu nevidíte, je Stalin, potom Gottwald a už vidíte náš erb košický. Najstaršia mestská erbová listina v Európe je košická. Tam je dobre marketingovo zvládnutý rok vľavo dole. 1369, 369, 7. maja sme dostali erb. A už sme mali. A ten erb sa takto menil, hej? Takto sa menil, raz, dva, tri, štvrtá verzia. Komunisti vymysleli piatu, že odstrihnú toho aniela. A this big Jura? Toto poďme trošku sa zviesť metrom. Tu je vstup, nech sa páči. Nejde samozrejme o metro, ale o unikátne múzeum v podzemí. Do chládku.
A vy viete, kde ste? Majovi, ohluchnutému zo zvonov, musí Lukáš pomôcť s výkladom. Vnútri v meste a budeme chodiť cez múry. Tadiaľto, ešte si dáme jeden múr, keď budeme rozbehnutí a tu už blnk voda. A tuto pri 3. múre, ja myslím, že budeme mať dosť, ináč to by sme boli v 17. storočí už von z mesta. Takže nech sa páči k najbližšiemu múru. Poďme teraz prejsť týmto múrom. Tu to pozriem, vidím 1290 rok. Nedajte sa pomýliť modernými dverami. Mestské obranné múry síce odkryli iba nedávno, ale pochádzajú zo stredoveku. Potom si povedali, jeden múr, čo je to, dáme ešte jeden. V 14. storočí pribudol tento a mohli páliť zdvojene. Z prvého, z druhého, smola bola, keď tí prvý... Súčasťou ochrany mesta bola aj vodná priekopa, ktorej šírka je vyše 20 metrov. Tu už pomaly cítime voda pri kolenách 60 cm, aby sa ťažko plávalo. To je vodná priekopa a nad ňou musel byť aj nejaký most. A ten most viedol k 3. múru. A to už by sme mohli von z Košíc, ale to nie je našou témou dnes. Na konci 18. storočia sa opevnenie mesta začalo búrať, ale jeho zachovalé zvyšky sú stále impozantné. Archeologické múzeum na Hlavnej ulici môžete navštíviť práve v letných mesiacoch. Chalani dorazili do Malej Trne vo vinárskej Tokajskej oblasti počas najväčšieho úpeku. V takomto počasí vám každý zbytočný pohyb spôsobuje muky. Vieš, ale mne už začína piec na tú hlavu. Počúvaj, ja sa odtiaľto nehnem, kým bude ešte slnko svietiť hore. V Malej Trni sme už boli vyčerpaní úplne, strašne pieklo slnko, vtedy to padali tie rekordy všade na celom Slovensku, tak asi v Malej Trni padol tiež jeden z tých 10. Vedľajším efektom horúčav môže byť aj fatamorgána. Traktor ide slnečník tam má. Teraz by si nemohol ovievať ty mňa? Nemohol. Prečo? Si to vymeňme. Dobrý. Ona nás chýva. Dobrý. Konnichiwa! Hľadáme japonských turistov. V zúfalstve sa človek chytá každej šance. My. Áno. Ja to Nevyzeráte moc japonsky. To sme my. My sme Japonky, len odtiaľto od Európy sme narodili. Tak poďte. Vidno, že sú to výnimoční herci. Svojím bravúrnym výkonom zmiatli aj slávneho tokajského vinára. Smäd a túžba po nejakom chládku vyvolala to, že keby mistr Macík potreboval alebo hľadal nejakých černochov, tak nemám problém byť černoch. Vítajte na Tokaji. Ďakujeme pekne. Pekne. To sa tešíme, že môžeme tu na takýmto spôsobom spoznávať. Vítaj. Na Davidko. Vítaj, na zdravie. Na zdravie. Vypijem to. V Japonsku také nemáte. Nie. A Japonsku máme... Napito, vypito. Tak vám dnes ukážem také vína, ktoré v Japonsku sa pijú. Tokajská jazda sa začína, vážený. Víno z pivníc pána Macíka poznajú na celom svete. A povedzme si úprimne, japonskí turisti si tu prídu nielen na kvalitné víno. Tak. Na Japoncov nevyzeráte. Ale to je, tak samozrejme Jurikemka. Ale samozrejme, takže nech sa páči, ponúknite sa u nás. Tak ste ma, tak ste ma teda odhalili a už to nemá zmysel. Ty si pí? Ja to neviem. Uj, ale aký je čerstvúčky. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Krajina najlepšieho vína, o čom svedčí aj naše trojnásobné víťazstvo v kategórii Vínarstvo roka na Slovensku. Ďakujem vám veľmi pekne. Tak vás srdečne pozývam do jednej z mála starých stredovekých pivníc, ktorá sa nachádza za nami. Je to jedna z mála pôvodných pivníc, ktoré boli začiatkom ešte 13. storočia vytesané do tufu, čo je sopečná láva, sopečný popol. Je tam 11 stupňov celoročne, takže sa príjemne ochladíme. To sa teším. Je tam príjemná vysoká vlhkosť. No a čakajú vás skryté poklady tokajského vína. Takže nech sa páči. Nasledujte ma. teple mimoriadne teším. Cibéba z Indície, teda zhrozienkovatená bobuľa, napadnutá ušľachtilou plesňou, je základom vína s vysokým obsahom cukru, ktoré preslávilo Tokajskú oblasť a jej vinné pivnice. Naše vínka vyzrievajú v takýchto drevených sudoch, kde vyzrievajú za prístupu vzduchu. Tomuto hovoríme klasická oxidatívna metóda. Víno je naplnené do 3/4. No a napomáha k vyzrievaniu práve tá pivničná pleseň, ktorú vidíte tu po stenách. Tá biela je mladá, potom sa premení cez takú sivú až do tej čiernej a ona vlastne žije z alkoholických výpar
Takéto vína poznáte? Tokaj. Tokaj. Všetko to vzniklo v roku 1632, ešte keď v tejto oblasti bol kalvínsky kňaz Lacko Sepši Mate. A on práve bol prvý, ktorý sa nebal pozberať tie oplesneté hrozienka a pomerať ich putňami, zaliať jedným genským súdom a potom toľko putňové víno bolo. No páni, ja by som vám ponúkol teraz dobré suché vínko. A čo keby ste si skúsili vy dvaja vyťahnuť, a kto by bol šikovnejší? Pôjdeš to prvý robiť? Spomínate? Aj v prvej časti chalani súťažili o fľašu vína. V modre zvíťazil Juraj. Náša o dobrú fľašu tokajského vína. 3, 2, 1, štart! A je odštartované. Vinárske hevere sa plnia zlatistým mokom. Súboj je zatiaľ vzácne vyrovnaný, ale všimnite si rovou nosový grif. A zdá sa, že funguje. To je nejaký klamlivý puď. No tu je jeden takýto, ktorý má takú brzdu. A ty si nemal brzdu? Mám zachytenú. No ale on to urobil tak šikovnejšie. Tak on to vie, no tak veď však je z vinárskej rodiny, no. Gratulujem k víťazstvu. Potom neskôr odovzdám dobrú fľašu tokajského vína. Návštevníci Metropoly Východu tu nájdú okrem niekoľkých divadiel či filharmónie aj množstvo galérií a múzeí. Napríklad aj múzeum voskových figurín sídliace v slávnej Urbanovej veži. Naši dvaja cestovatelia zatiaľ pri hľadaní ďalšieho vodného zdroja takmer zabudli, po čo sem prišli. Lebo našou indíciou bolo dostať sa mestu pod kožu a to je vlastne to podzemie, kde sme teraz boli. Majo je riešením indície úplne posadnutý. Aj mučiarni, ale väznici. Tu sa začína jedna z podzemných chodieb mesta. Jedna z podzemných chodieb a úplnou náhodou. To je náhoda. Ale chlapci, aká náhoda? Náhody vo štvorici po Slovensku neexistujú. GPS 4858 1,8 a tak ďalej. Vo vlnách zo splavu spoznávaš Ondavu. Vo vlnách zo splavu spoznávaš Ondavu. To je indícia pre modrý tím a aj jasný smer ďalšieho putovania. Bardzo šumne, ďakujeme. Za maličko. Všetko dobre, tak Košice 2013. V stredovekej pivnici sa chalani pozreli aj do priestorov, kam sa bežný smrteľník len tak nedostane. Pozval do jednej takej veľmi tajnej časti, kde smie iba vstúpiť kráľ, ale už ho bohužiaľ nemáme aj ja. No, chodí tam iba rodina najbližšia. Ja som tam nebol už asi 5 rokov. Tak, tuto za mnou sa nachádzajú vína už tie najstaršie. 1924 je u nás najstaršie vínko. Potom sú tu rôzne z 50. roky, 70. roky. No a ja by som vám ponúkol víno z takého výnimočného ročníka, ročník 79, vtedy sa rodili veľkí vinári. Áno, si sa narodil 79. Áno, pozrieme, že toto vínko je krásne, ešte čisté, bez sedimentu. Toto je tokajský výber štvorputňový, ročník 79. Ja som mal 4 roky, ja som mal 3, ešte som káčera ťahal. Tak na tvoje zdravie. Na teba a na Tokaj. Na kráľovské vína. Na kráľovské vína. Cítite tam taký tabak, slivky, úžasné niečo. Tak toto víno má pre mňa takú chuť, že... Pre mňa zase takú, že... A ešte je tam Keby ja som mohol, tak ja by som povedal, že... Alebo že... Wow. No, páni, takže to je taká zlatá bodka nakoniec a ešte mám pre vás. Aha, táto... Ty si to zober, ty vieš čítať. Radšej s lanom ako bez lana, tu nezdrží ťa jeho výroba. A máme tu ďalšiu indíciu pre Roba a Jura. Radšej s lanom ako bez lana, tu nezdrží ťa jeho výroba. Modrý tím dorazil k jedinečnej slovenskej rarite v obci Herľany. Tak, sem si ma na čo doniesol. Tak lebo to bolo cestou. Aha. A si mi hovoril, že sa tu skladíme, ha? Tak asi to vypli. Chod to prečítať hentam. Herľanský gejzír No, tak eruptuje od roku 1875. super. Studenú vodu To potrebujeme. z hĺbky 350 metrov. Perfektné.
Do výšky 17 až 20 metrov. V koľkým hodinám? Čo? Takže zajtra na práve poludne je tu. Čakanie na gejzír si chalani skrátili výrobou svojho vlastného. Koľko bolo? Hrinovský gejzír. Teraz ty. Studený Herilánsky gejzír, národnú pamiatku, nájdete v starom kúpeľnom areáli. Strieka až do výšky 15 metrov a erupcia trvá 25 minút. Keďže strieka v 30-hodinových intervaloch, pred návštevou si jeho načasovanie zistite radšej na webe. Zemplínske hradište pri rieke Ondava leží 6 km južne od Trebišova. Obec je prezývaná aj Bocianovo, pretože v nej hniezdi najväčšia kolónia bociana bieleho na Slovensku. Kúkaj! Kúkaj, aké hniezdo. Ty. A s jakým? Bocian. Bocian. Vieš, čo sa hovorí o bocianoch? Že bocian nosí deti, nie? To je aká blbosť. To som počul, ale vieš, to sú Ešte také... je toľko povier. To Ja sú tomu také vôbec neviem. povery úplne, že ona... To vymýšľajú ľudia na to, aby ťa proste bláznili. Aby ťa akože... Keď sa nám tam stala taká jedna dojímavá, milá vec, no tak máme spolu bábätko. Ďakujeme, ďakujeme. Ako sa volá? Eliška. Nie, Evička. Ondava je našou 8. najdlhšou riekou. Preteká cez Ondavskú vrchovinu, Beskydské predhorie a východoslovenskú pahorkatinu. Práve k nej láka modrý tím indícia a na metre presné GPS. Ondava. 6, 5, 4, 3, 2. Vítajte chalani na Ondave. Jano Hudak. Lukáš. Majo? Jano Hudak. Majo. Takže vy idete na splav? Ideme. Ideme už hodnú chvíľu popri tej vode a máme strašnú chuť sa bachnúť do nej. Robíte veľmi dobre, teraz pôjdete s vodou po prude. Takže sme sa trepali sem, aby sme mohli ísť opačne? No, jasné. Aspoň viete, kam pôjdete. Ale to majú všetci tí splavisti tak opačne, že on sa musí vlastne vytrepať ako keby do kopca, aby potom mohli ísť dole kopca. Áno. Takže idete dolu prúdom, ja vám dám indíciu, kam máte ísť. Nech sa páči. Tu ešte aj katakomby ukrývajú kalorické bomby. A takáto indícia povedie modrý tím ďalej. Tu ešte aj katakomby ukrývajú kalorické bomby. V horúčavách je ozaj príjemné skrátiť si cestu po vode. Zvlášť, ak so sebou nemáte kemku. Z kánoe sa vám naskytnú pohľady, ktoré v meste nemáte šancu zažiť. Tak ako, berú? Možno taká morská panna, alebo ondalská. Nováčikovia na vode musia byť opatrní. Skúsených vodákov samozrejme trčiace konáre nezaskočia. Tender is the night, lying by your side. Tender is the touch of someone that you love too much. Tender is the day the demons go away. Lord, Môžem to porovnať s tým, ale vlastne ja na splavy nechodím. Ale náhodou ide ti to dobre, Majo. Na budúce nezabudni vziať aj rodinku. Splav deti totiž milujú. Pri splave Ondavy sa na noc môžete uložiť aj na jej brehoch. Pokojne aj pod čirákom. Obec Borša láka množstvo maďarských turistov, pre ktorých je miestny rodák František II. Rákoci národným hrdinom. Jaký krásny kaštel. Haló, Rákovci Ferenc. Idete?
Rákóczi. Tudod, mikor született Rákóczi Ferenc? 1676-ban. Tudod, ki volt az? Egy legnagyobb szabadságharcos Habsburgok ellen. Jaj, ty nehovoríš po maďarsky, ja som zabudol. Nehovorím. Alebo vieš volať, čo povedať? Trošku, kezű csókolon keresztmama. A ešte napríklad? Napríklad melbimbo. A ešte húzla. Húzva budida. Húzva budida. Tak vidíš, sa vás robí, sa vás, Ďuri. Rákociovský kaštiel v Borši predstavuje ojedinelý komplex renesančného šľachtického sídla. Navštíviť ho môžete aj napriek prebiehajúcej rekonštrukcii. V obnovených častiach nájdete expozíciu dokumentujúcu život slávneho rodu. Splav a čaro Ondavy roznežnila aj mestského týpka Maja. Musím ti povedať, že tu je krásne. A že to bol krásny výlet. A ja ti musím povedať, že som furt hladný jak svíňa. Au! Odporúčanie pre turistov. K vode si so sebou pribaľte aj repelent. Dobrú. Na druhý deň dorazili Robo s Jurajom do Trebišova. V centre južného Zemplína nájdete mauzóleum Andrášiovcov či vzácny mestský park z 18. storočia. Navigácia však chalaňov vedie do kaštieľa, v ktorom sídli vlastivedné múzeum. Že radšej s lanom ako bez lana tu nezdržíte jeho výroba. Čo bez lana, čo výroba? Radšej s lanom. No tak asi radšej s lanom ako bez lana. Podľa toho, že čo? Na plote som si všimol, že je to napísané ako múzeum Zemplína. No. Ale že či sa na Zemplíne robili laná? V múzeu sa okrem všeličoho iného nájdú určite aj laná, ale aj expozícia poľnohospodárskych strojov a traktorov. A tie sú, ako vieme, Jurajova tajná vášeň. Tak to je naozaj, to ja milujem. Ja mám doma encyklopédie, asi, ja neviem, 8 ich je alebo koľko, iba o párnych strojoch. A to je moja absolútny koníček a vášeň. Párne stroje sú môj svet. To je perfektné! To sú také veľké! Robo! To sú one pluhy! To je perfektné. Myslím si, že sa to preneslo aj na Robina, lebo tá moja vášeň k tomu celému, on to videl a strašne sa tešil aj z toho on, takže možno, že si už nejakú jednu encyklopédiu odo mňa požičia, ja mu ju milé rád požičiam. Áno, Robko je úplne nadšený. To je super! Si istý, že ideme dobre? Určite ideme dobre. A kde sme? Znie to neuveriteľne, chlapci, ale práve ste dorazili do Michaloviec. Okresné mesto leží na brehu rieky Laborec a len 30 km od ukrajinského Užhorodu. A poriadna horúčava zúri aj tu. Lukáš s Majom však mali opäť šťastie a narazili na ďalší zdroj vody. Lukáš objavil ešte výdatnejší zdroj než cisternu. Veľký bazén! Poďte tam! Kúpanie vo fontánach nemusí byť prístupné širokej verejnosti. Hlavné je tváriť sa nenápadne a splynúť s okolím. Zdá sa, že Lukáš si pomýlil fontánu s olympijským bazénom. Schladiť sa v horúcom lete v centre mesta, však čo už také by sa vám mohlo stať?
Ups. Nemám doklad. Akože ty nemáte doklady pri sebe? Prosím pekne, keď používam vodné plochy, nemám pri sebe doklady. Nemám doklady! Nemám! Viete, kde ste? Michalovce. Katakomby máte? Máme. Super. Ale späť s červeným tímom do Trebišovského múzea. Snáď sa im konečne podarí rozlúštiť indíciu s lanom. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Ďakujeme Ste takí správni turisti upachtení. Áno. Tak srdečne vás vítame na Zemplíne a na Tokaji. Dobrý deň, prajem. Nech sa páči, u nás je veľmi dobrým zvykom vítať našich hostí nie chlebom a soľou práve, ale že sme na bráne do Tokaja, na Tokajskú vinnú cestu, tak pohárom dobrej tokajskej lipovinky, takže nech sa páči. To je jasné. A akí ste zmorení, chlapci? Tak lebo... Včera sme boli v tokajských pivniciach. Srdečne vás vítam u nás na Tokaji. Ďakujeme veľmi pekne. Tak, servus. Na zdravičko. Na zdravičko. A títo páni, čo to tak poslušne stoja? Títo páni tu poslušne stoja, čakajú vás, aby sme vám ukázali jednu z našich atrakcií, ktorou sa naše múzeum a kultúrne centrum Južného Zemplína v Trebišove. A to je preťahovanie lanom. A to je pletenie lana. Takže majstri, ak môžeme začať splítať štránk. Východňarský je to štánk, slovenský je to povraz. Na týmto stroju je plece štránk. Môžeme ešte dať do roboty? No dajme sa, no. Jeden bude behať z špargu a jeden bude krúciť. Dobre, ja budem krúciť. Štrihnite sa. Na čo? Ja som si to vybral. Hej, malý chodiť. A nemôžeme si z neho robiť aj srandu, že ho trošku potiahneme? Juraj, ale tento pán nevyzerá, že má zmysel pre tvoj humor. Ja by som ho radšej nedráždil. Ako sa môžete dozvedieť, v múzeu povrazníctvo má na Zemplíne stáročnú tradíciu. Juro však výrobu lana vníma po svojom. Tu máte komára, môžem vám ho zabiť? Každý má pri pletení lana inú funkciu. Juraj sa dosť nachodí. A čo Robo? Hlavne Robo iba stál ako taký prd. A ja som tam kmital z jednej strany na druhú a urobil som láno. No a teraz medzi toto pramení jednotlivé vložíme tam toto drevo, ktoré má 4 zárezy, čiže je to lerka. Čiže toto dám tu, rozdelím. A konečne prišla veľká Robova pletacia chvíľa. Ďuro narobí strašne veľa kríku a pritom robí absolútne robotu, ktorá je takmer nepodstatná. Behal tam ako taký picino. No. Môžeš točiť. No a teraz toto jednotlivé pramene sa začnú skrúcať. Až ja, majster, povrazník, nám kedy... A on už sa približuje. Áno, lebo on už sa približuje tajomným krokom. Áno. Takzvaným krokom záľudným. Môžem si to... Poďme pušťok a tak. Dobre? Je to dôležitá funkcia, čo mu dávate? A najdôležitejšia. To robte radšej vy. Ty, krúc. A ešte jednu vec tu mám pre vás. Jasné. Náhodou to máte vo vrecku, čo? Lano môžete využiť na stovky spôsobov a Robo pozná jeden z nich. Nie oko ako oko, toto tu má stovky rokov. Ak Robo lano nepoužije, dostane sa červený tím ďalej podľa tejto indície. Nie je oko ako oko, toto tu má stovky rokov. No, tak musíme zistiť, že čo má stovky rokov. Dobre, tak toto si môžeme zobrať. A na čo ti to bude? Tak, len si chcem si skúšať nejaké veci. Hej? Začínaš mi byť podozrivý, ja neviem prečo. Čo si? V Michalovskom múzeu nájdete bohatú prírodovednú a historickú zbierku. Etnografická expozícia zas dokumentuje tradičné ľudové remeslá Zemplína. www.zemplínskemúzeum.sk Určite dobre. To bude tu. Dobrý, dvakrát na zemplínsku šíravu. Dávno som ťa nevidel. Hej, čau. Chalani našli náhodou prázdnu pokladňu. Ako sa hovorí, príležitosť robí zlodejov. V tomto prípade skôr ministerských úradníkov. Pozri sa.
tu niekto? Haló? Haló? Dobrý deň. Pekný Docen Plesniak. Maroš Demko. Maroš Demko. Divízia z Bratislavy, kontrola, áno. A prosím vás, mohli by ste nám tu ukázať nejaké najraritnejšie veci, ktoré tu máte? Také, čo úplne najväčšiu hodnotu majú a my sme tu aj kvôli evidencii týchto vecí z oblasti. Môžem vám ukázať, tie najcennejšie zbierky sú hore v archeologickej expozícii. Takže... Áno, prosím, a kde to máte? Nech sa páči. Výťah, kde máte? Výťah v takýchto budovách nie je. Zapis, výťah nemajú. Dodať. Nech sa páči. Áno, páči sa. Tak jedna vec je to, čo sa tam dialo, ale druhá, že je stále pre mňa znovu a znovu zarážajúce, aké zmeny nastanú, keď sa človek prezlečie. Že fakt tie šaty robia človeka. Toto tu je úplne najcennejší exponát v celom múzeu. Koľko asi? Vy ste za to vydali? Jeho hodnota je nevyčísliteľná, lebo... Zhruba, tak povedzme, tak približne cirka. To sa nedá odhadnúť, to je miliónoch eur. Miliónoch? To je... Archeologickej zbierke dominuje amfora z doby bronzovej, ktorá slúžila ako urna a nie je jedinou miestnou vzácnosťou. Tuto sa pristajeme pri tejto vitrine. Tuto. Lebo na obrázku, a tuto aj v origináli vidíte oborínskú Venušu. To je doklad ešte z doby kamennej, keď si ľud vytváral takéto sošky Madon. Táto sa našla v Oborine. Je približne 4000 až 5000 rokov stará. Pred Kristom. No, vyzerá trošku staršia. Hlinená Venuša pochádza z obdobia neolitu a história nezvyčajného dreveného bicykla je zas spätá s dedinským kováčom, ktorý ho vyrobil pre svojho vnuka. No a pán úradník má svoj plán s pestrou expozíciou. Doberme to naspäť do Bratislavy všetko. A že to bude na východe. Je taká východne v Bratislave. Majo ma tam prekvapil, ako tak herecky veľmi príjemne, ale potom som si uvedomil, že vlastne asi za tým niečo je a neviem, či ho poznám až tak dobre, až tak dlho. Ten by sa hodil do strany. Á, to je živé, Dovolte mi, moji milí hostia, aby som vás privítal v mojej vinnej pivničke, kde si po dlhej a náročnej ceste zajete a vypijete dobrého vínka. Nech sa páči, môžeme vstúpiť. Milujem túto funkciu. Pred majovou inšpekciou by sa triasli v nejednom múzeu. Na tvrdé srdce ministerského úradníka platí ako inak dobré pohostenie. V tomto prípade priam stredoveké. Recepty dobovej hostiny v katakombách múzea môžete prísť ochutnať aj vy, milí diváci. A práve tohto chutného miesta sa týkala aj kalorická indícia červeného tímu. Pekne. Aha. Kolega, prečítajte to. Pozri z hradu, zbadáš more. A s jedlom prišla aj ďalšia indícia pre úradníkov Maja a Lukáša. Pozri z hradu, zbadáš more. Dík more. Asi. Ideme do Chorvátska. Je to možné. A tam končí všetká sranda. Na cestách po juhu východného Slovenska môžete dôjsť aj na neplánované rázcestia. Tam nás to vedie, Ďuro. No veď tam, asi hej. Ale aké je tam mesto? Aké je tam mesto? No, tak koho tu poznáme? Koho poznáme? Počúvaj, tam je ale Chlmec? No Chlmec! Že ideme za Nádaždím? Že poďme. Peter Nádaždy je plnokrvná, pošahaná, maďarská vetva našej šestice kamarátov, ktorí sme skončili v ŠMU a je to náš veľmi dobrý kamarát. A hrozne pozitívny človek. A výborný herec. To som ešte chcel povedať. Ideme pozrieť Nádaždyho a ideme za Petým. Vieš, ako sa bude tešiť? Ale pozor, chlapci, práve ste sa vychýlili zo smeru a skôr či neskôr to budete musieť dobehnúť. Vinné. A vy ste vinné?
Aj ty. Chalaňov tu čakalo netradičné, tak trochu diabolské privítanie. Kamže, páni, kamže? Dobrý. Cez vás takto rovno. Hľadáme hrad, z ktorého vidno more. No, to budete musieť ísť s nami. Odvedieme vás ku kráľovi. Ku kráľovi vinného sa najlepšie dostanete na koňoch, v tomto prípade na dvojkolesových tátošoch. Kráľovský Chlmec je centrom Medzibrodžia, nedaleko maďarských hraníc. Nečudo, že sa tu k maďarskej národnosti hlási až 80% obyvateľov. A hlavne je rodiskom Petra Nádaždyho. Si ho pozrieť do Chlmca? Neviem, ale vieš čo, ja neviem, či mám na ňo dobrý mobil, lebo on má 500 čísel iných. Máš toto číslo? Tak toto je Peter Nádaždy? Zdá sa, že aj jeho starí kamaráti sú akčnou scénou zaskočení. Szevasz. Mi van? Mit csináltasz a gyerek? Semmit, bemegy a boltba, nem köszöni meg az nem úgy megy el, hogy szevasz. Nem az, hogy viszontlátásra vagy valami, semmi. Chápeš, že nepozdravil v obchode ani dovidenia nepovedal nič. Tak tomu Ja rozumiem. tak to chápem. Tak čo, kadiaľ? Poďme hore na. Tak poďme. Dobre. Nech sa páči, tak nám Nad mestom tróňa z rúcaniny hradu známe ako Čonkavár. A Peter ako pravý lokál patriot vzal kamarátov na najlepší výhľad na okolie. Sú tu veľmi dobrosrdeční ľudia. Tu sa rodia dobrosrdečne. Ja si myslím, že hej, trošku naivní. Pozrite sa na mňa. A pozri sa, zase nie. Hányszor mondjam neked, hogy köszönjél? Koľkokrát mám povedať, že aby si pozdravil? Hociaký problém sa zastavíte v konci, hocikto. A ty to vieš? Zavolajte mňa. Že sa z neho vykluje vlastne človek, ktorý rieši tú najväčšiu spravodlivosť v kráľovskom Chlmci. Tak to som nečakal ani vo sne. A ty si tu na všetko, Peťo, sám? Že sám to robíš toto? Gergely, fogadmostatok ma? Na, azért mondom. Ne. Počúvaj, Peťo, no, ja ti musím povedať iba jednu vec, že my sme zišli trošku z trasy a neviem, či stihneme tých druhých dvoch a mali by sme sa dosť ponáhľať už. Tu je Chlmec a my musíme ísť tak. Ale musíte ísť autobusom, potom smer na Dobru a potom zase odbočiť. Ale nemôžeme ísť autobusom, nepoznáš niečo také iné, že čo Tak nemáme? vlakom, ani vlakom nemôžete ísť. No nemali by sme, no. Môžeme. Dobre. Dobre, tak ja vám ukážem ako. Hej? Dobre. Ja to vybavím. Dobre. Hej? No. Dobre, tak to vybavím. Poďte so mnou. Milí diváci, pozor, práve týmto telefonátom sa cesta červeného tímu osudovo zvrtla. Ďalšia indícia spôsobila, že stredoveká večera z Trebišova chalaňom cestou do vrchu nad Tvinným vytrávila. Dobrý, páni. Odkiaľ? Zola. Zola nahor, čo chlapci? Aká bola cesta? To je jedno, kamenistá. Hľadáme hrad, ktorý má výhľad na more. Á, to ste na tom správnom hrade. Z hradu Vinné z 13. storočia, postaveného na južných výbežkoch Vyhorlackých vrchov, zostali len ruiny. Kedysi slúžil na ochranu obchodnej cesty, ktorá viedla do Poľska. Do dnešných čias však prežila strašidelná legenda o diabloch, ktorých privolal hradný pár. A cesta do vrchu sa ešte stále neskončila. Vítam vás. A konečne vám môžem predstaviť aj to naše more z toho Viňanského hradu. Tak nech sa páči, keď sa tak troška otočíte naľavo mierne. A toto je naše slovenské more, čo ste neverili, že ho budete vidieť z Viňanského hradu. Ste na správnom mieste. Ak dovolíte, ja vám podám ďalšiu indíciu, aby ste pokračovali v tejto ceste po našom kraji. Nech sa vám páči. To je vaše, pani. Keď sa spravia Tatarčane, miestni sa hneď vrhnú na ne. Keď sa spravia Tatarčane, miestni sa hneď vrhnú na ne. To je ďalšia indícia modrého tímu. Ak neviete, čo sú Tatarčane, tak si zaspievajte. Keď sa spravia Tatarčane, miestni sa hneď vrhnú na ne. Vďaka iniciatíve miestnych obyvateľov, ktorí hrad sprístupnili a opravili, sa môžete vybrať aj vy. Čertov z legendy vám slúbiť nemôžeme. Ukážky tradičných remesiel, ako aj výhľad na Šíravu, áno.
Inak ja som sa pôvodne hlásil na umeleckého kováča, ale keďže ma nezobrali, tak som išiel na umeleckého sklára. No, taká je pravda. Čo všetko sa vďaka tejto návšteve nedozvieme, Lukáš? V tejto chvíli chalani nemajú šajnu, aká nebezpečná skúška na nich čaká. Keby to tušili, neboli by takí pokojní. Najrýchlejší bude, pretože... Vidím, čo je to balón. Veď vidím balón. Toto je balón, ale veď, vieš, keď máš na to, tak vybavíš takéto veci. No. Pre kamošov. Ešte stále je to sranda. Tak díky, Peťo, za zážitok. Ďakujeme, Toto ti Peťko. nikdy nezabudnem. Čaute, chalani. Vítam vás na palube. Moje meno je Laco. Ty si Juro? Robo. Robo, prepáč. To je jedno. Aj naša mama si nás milí. Ďuro, čau. Poď, nechytajte sa v žiadnom prípade týchto hadic. Hadic, aha. A určite ani tohto. Tohto sa budem dotýkať ja. Dobre. Hej, takže to je jasné. Všetko na začiatok a ja ešte idem si niečo pozrieť. Dobre. Ale nejdeš ďaleko. Nie, len tu trochu. Dobre, tak my tu počkáme. Nespadni? Nie. Dobre. Takže nedotýkať sa tohto. Dobre. Teda tohto. Nechať Juraja bez dozoru môže mať vážne následky. Počúvaj, Ďuro. Počúvaj, to sa zaseklo sa to! Čo si s tým spravil? Zaseklo sa to! Čo máme robiť? Zaseklo sa! Zaseklo sa, aby sme išli dole! Dole ako máme ísť? Zasekla sa tá páčka! Normálne. Tak si to nemal skáčať! Tak teraz kam pôjdeme, kam poletíme? Kam vietor zaveje Roba s Jurom, sa dozviete na budúce. Dúfajme, že všetko dobre dopadne. Tu príďte, tu. Nie do Chorvátska. Na čísla sú platné. Až sa bojím. Hospodu Bohu. Aký